No, povedz ahoj Túli, ahoj Starka. Povedz Lukášik. Ahoj. Povedz dačo. No povedz. Oj. Nechce sa ti rozprávka teraz? No pozri, aký si tam v tej kamere. Poď utrieme slinku. No, aby si sa prezentoval. No, dobre. A teraz sa ukáž. Oj, hopa. Kde si? No, povedz, kde si Túli? Povedz kúkuk do kamery. Povedz kúkuk do kamery. Kde je? Áno, a ešte čo sa stalo? Povedz všetko, kde si Túli? Lukáško, povedz všetko, kde si Túli? Kde je? Povedz ty hlavička, makovička. Výborne, no ešte porozprávaj, ešte dačo. Už nie? Už sa ti nechce? Tak. Jaj, pozri, aký si ťaťaný, no. Jaj. Dobre. Zlatý chlapček, tak. Joj. Okej. Povedz ahojte, pozdravujem všetkých. Povedz pozdravujem všetkých, boskávam. Áno. No dobre. Povedz ahoj, dobrú noc, idem pápať a spať. Ahoj. Dobre.